Pán premiér, vraj ste sa rozhodli v budúcnosti zrušiť maturitné skúšky ako také a namiesto nich podrobiť študentov stredných škôl na záver ich štúdia len 2 disciplínám. Skoku o tyči a zaspievaniu jednej pesničky od skupiny Elán. Súčasne. Je to ťažký rebus, ale budeme sa o to usilovať. Budeme presviečať poslancov, že to školstvo bude kvalitnejšie, lepšie, lebo myslím si, že nemali by sme zabúdať na podstatu, kvôli ktorej aj tento návrh bol pripravený. Nemyslíte si, že na Slovensku nám takto môže vyrásť nová generácia totálnych ignorantov a nevzdelancov? Pre krajinu, strednodobo, dlhodobo by to bolo dobre, keby sme ešte aj tento zákon schválili. Budeme sa o to pokúšať. A nebolo by lepšie, keby ste tým nešťastným maturantom, čo ja viem, radšej osobne našepkávali správne odpovede zo slovenčiny a matematiky, aby sa na nich aspoň niečo nalepilo? Vy moje postoje poznáte aj z minulosti, že keď som dospel k záveru, že je potrebné, aby som ja zasiahol, tak som tak urobil, ale keď nezasahujem, to znamená, že som sa tak nerozhodol. A čo keď ďalším krokom bude, že skok o tyči a pesnička od Elánu bude podmienkou aj pre kandidovanie do parlamentu? Potom čo urobíte? Tak človek si nikdy v politike nemôže byť istý, viete. Je to taká komplikovaná profesia, ale opäť vám budem odpovedať podobným spôsobom, ako som reagoval na predchádzajúcu otázku. No tak základná otázka znie, či by to bolo pre Slovensko dobre, prínosné. Nerobíte to celé len preto, lebo vy sám najlepšie z celej vlády skáčete o tyči a spievate Elán. Tak už dojmy si možno urobíte sami, ale myslím, že som vám odpovedal na to, čo ste chceli. Tak vám teda želám, aby vám to dobre skákalo a spievalo. Budem sa o to snažiť. Super.